Mesiac október nám pripomína jednu z najvzácnejších cností, ktorá môže byť zrodená v duši človeka. Človek je krásny nielen vtedy, keď má pružný krok, človek je krásny podľa múdrosti, čo zračí sa mu v oku, podľa vrások a bielých vlasov, človek je krásny vtedy, keď ho ľudia majú radi. Október je mesiacom úcty k starším a pri tejto príležitosti sa v sobotu 7. októbra 2017 stretli seniori mesta Krasno nad Kysucou a priaznivci ľudovej hudby Kysucký prameň, aby sa zúčastnili ich koncertu a zároveň aj krstu v poradí u 14. CD albumu Hudba je kolískou duše. Zaplnenou kinosálou sa ozývali známe piesne z predchádzajúcich albumov a zaznelo aj niekoľko piesní z nového CD Oščadnický kostol, Dary života, Svrčinovec. Na pódium zavítal predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár spolu s primátorom mesta Jozefom Grapom, aby spoločne pokrstili a uviedli do života 14. CD Kysuckého prameňa čistou pramenitou vodou. My pre vás zavetia do sveta toto CDčko, aby roznášalo po celom, nielen našom kraji, po celom Slovensku, ale aj tam, kde sa dostane radosť, tak ako voľa kedy mali naši predkovia, keď si tieto pesničky spievali. Aj pri smutku, aj pri radosti. Všetko dobre. Takže toto 14. CDčko nech je takisto úspešné ako 13 pred ním a ja verím, že ešte na jednom CDčku sa dáka skladba okrasne nájde tak ako na 13. Keď nie, tak solo Paťka potom dakedy vymyslí. Ďakujem. V kinosále kultúrneho domu vládla výborná atmosféra. Seniori si s chuťou zaspievali a niektorí aj zatancovali na krásne pesničky. Koncert mal veľký úspech a záver sprevádzal neutíchajúci aplauz. Urobili také prvé stretnutie pre našich seniorov pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Hneď na začiatku mesiaca nebude to prvé stretnutie. Máme ďalšie na október, ale v meste Krasno nielen v mesiaci októbri, ale po celý rok sa snažím seniorom takéto stretnutia robiť a dať nejaké poďakovanie. Poďakovanie formou či už piesni, tancov alebo iných podujatí. A dneska sme pozvali Kysucký prameň, obľúbená kapela, ktorá krásne chodí a našla si tu druhý domov. A dneska sme zároveň aj uviedli do života 14. CDčko tejto kapely. A zároveň sme aj poďakovali seniorom, lebo seniori, ktorí sú už možno nie teraz aktívni, ale za tie roky, ktoré krásne bývajú, vychovali deti alebo sa tu prisťahovali, postavili rodinné domy, pomohli rozvíjať Krasno, tak teraz my, ktorí sme teraz v tom aktívnom živote, si máme na nich spomenúť a poďakovať, lebo bez nich, bez toho, že by tu pred nami urobili kus práce, by sme nemohli my pokračovať. Takže ja veľmi pekne všetkým seniorom, nielen krasňanským, všetkým dôchodcom, dôchodkyňám chcem poďakovať za celoživotné diela, to, čo urobili pre Kysuce, pre svoje obce a popriať im najmä veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, až tá jeseň života je pekná, tak ako je v prírode. Všetko pekné, hýri to farbami, keď slnečko zasvieti, až aj ich tieto aktívne roky ešte sú podobné ako pekná jeseň, až sa im darí a sú blízko svojich príbuzných a nech majú takýchto radostných dní veľa takých, ako bolo dneska. Veríme, že seniori strávili príjemný jesenný večer a tešia sa na ďalší koncert.